Ešte pred začiatkom kliknite na like, odber, zvonček. Zazvoňte si na tlačítko zvonček. Každopádne by som vám chcel z celého srdca poďakovať za 10 odberateľov na tomto kanáli. Ja vám z celého srdca ďakujem a poďme na video. V tomto videu teda budeme zbierať brainrotov a budeme skákať po oblakoch. No budeme musieť sa za nimi nejako dostať po tých oblakoch. Takže nám to ukazuje vlastne akým spôsobom, čiže tu prejdeme po oblaku, potom skočíme na pevninu. A tu môžeme si nejakého zobrať treba z toho, to si stylneme, teda vezmeme. A ideme si ho vlastne dať do našej bejsky, ktorú máme tentokrát, ale vyzerá to, že tento noob, ktorý je na druhej strane, nás tu bude loviť. Ale ja si myslím, že táto hra vyzerá celkom zaujímavo. Myslím si, že to bude celkom zaujímavé, takže aby ste chceli pokračovanie z tejto série, tak mi tam napíšte do komentárov, alebo mi tam napíšte, v ktorej série by ste chceli pokračovanie. Rozhodne budeme mať nejakú novú hru natočiť, ak by ste chceli, tam napíšte, že ktorú hru by ste chceli. Každopádne idem rovno teraz sem a získali sme konečne prvého po dlhšej dobe, pretože ten noob nás stále chytal. Každopádne konečne ho máme, umiestnime si ho sem. A vyzerá to tak, že tu rovno môžeme si ho vyupgradeiť a to sú tiež nejaké upgrady v obchode. Takže sa pozrieme, že aké. Vyzerá to, že za 100 alebo za 27 000 si môžeme vlastne zlepšovať rýchlosť alebo väčší skok. Takže každopádne myslím, že budeme mať taký veľký skok. Myslím si, že potom budeme môcť preskočiť celý ten oblak a nebudeme musieť po ňom ísť, by sme celú tú prípasť preskočili. Napíšte mi vaše názor do komentárov, či si myslíte, že je to možné. Nebojte sa, napíšte mi to, napíšte mi váš názor. A každopádne zatiaľ musíme teda ešte prechádzať, takže počkáme, kým príde ten noob a vidíme sa teraz rýchlo sem. Nejaká zoberné brainrota tak už nás vidí, takže ideme rovno sem. A ideme si ho tam teda umiestniť, takže som zvedavý, koľko nám bude zarábať. Sakra, ja som si zobral toho istého. Neviem, či ho to teda vôbec budeme chcieť. Viete čo? Napadá ma, že podáme si ho sem a pozrieme sa, že koľko nám bude zarábať a ak nás bude zarábať celkom dosť, tak si to necháme, alebo potom pôjdeme predať. Ale nezarába teda moc, viete čo, ja ho predám. Ja si ho teda radšej vezmem a ideme sa pozrieť, rovno tu trochu aj vonku mám, keď sa zároveň vlastne môžeme aj trošku popozerať. Za 100 000 budeme môcť zaplatiť to, že budeme môcť vlastne zobrať viac ako jedného brainrota, teda dvoch, keď si lepšíme jedenkrát, keď si lepšíme dvakrát, tak troch a tak ďalej vlastne. Podľa toho, koľkokrát si to vylepšíme, o toľko brainrotov budeme môcť brať naraz, ale aj tak si myslím, že to není moc nejaké dôležité, pretože si brainrotov môžeme brať aj tak vlastne. Ale uvidíme, možno, že sa mi dneska podarí toľko zarobiť, takže sledujte až do konca, aby ste vedeli, čo sa mi podarí dneska zarobiť na to, aby som s ním mohol zaplatiť, aby som mohol brať viac brainrotov. Predali sme ho vlastne, on stojí toľko, koľko vlastne zarába za sekundu, čiže ak budeme mať nejakých lepších, alebo budeme mať plnú bejsku tých najlepších brainrotov, tak potom môžeme vlastne si nakopať tých brainrotov a predávať a budeme môcť zarábať čoraz viac a viac, ak tie budeme teda vylepšovať. Som zvedavý, že koľko dneska zarobíme, možno, že budeme bohatší, možno, že to dneska bude milionári, no každopádne uvidíme, ako sa nám to dneska bude dariť, podľa toho samozrejme. A každopádne tu sú nejaké ďalšie veci za nákupy, dá sa to toho nakúpiť naozaj celkom veľa, čo myslíte, mám to nakúpiť úplne všetko? Napíšte mi do komentárov, či ja to skúsim nakúpiť čo najviac, sakrát to nestíham. Ale chvála Bohu, stihol som to, že je teda super, to nám zatiaľ zarábať. Boli zatiaľ 11 za sekundu, no ale my si ho každopádne vylepšíme, ja upgradeíme, aby som teda mohol tu zarábať čo najviac. Takže každopádne, že tu vyzeráme nejaké peniaze a my tu zatiaľ len dom, ale my si asi trochu pohnúť a skúsiť zarobiť a nazbierať tých brainrotov čo najviac, pretože zatiaľ si ich tu iba vylepšujeme, ale moc ich tu nemáme, takže každopádne radšej idem poriadne zbierať a ideme ich tu nazbierať čo najviac nejakých takých, ktorých nemáme, takže skúsim teda. Ja som tu aj takého vtáka, keď som to mal posledný, takže toho by som mohol skúsiť tú vranu ukradnúť, takže poďme sa do upgradeov.
si to predsa nič nemôžeme, môžeme aj celkom veľa, takže to poďme vylepšiť čo najviac. Tak každopádne poďme sa vylepšovať a vylepším si ich čo najviac. Nemáme na to zase tak moc peniazy, no nevadí. Asi budeme musieť ísť loviť ďalších, aby som mohol zarobiť čo najviac. Takže počkáme. Tak a z tohto vtáka som presne chcel, tak si ho vezmem a ideme rovno tam. Sakra, ja to nestihol, ja som tak chcel tohoto vtáka. Nevadí, skúsme to ešte raz, počkáme teda, keď sa preberieme. Aha, týmto sa preberieme, takže teda preberieme sa takto, skúsim to. Áno, teraz skúsime, ale toto kostra vyzerá zle, toto skúsime túto kostru. Tak a poďme rovno tam a ideme si ho tu rovno umiestniť, takže zalíme si túto lepku a poďme do našej bejsky, tá je tam. Tak poďme do našej bejsky a ideme si ho tu umiestniť. A vyzerá to tak, že keď si ho tu umiestnime, tak môžeme si aj vylepšovať, ale nazberieme si nejaké ďalšie peniaze, môžeme si ich vylepšiť čo najviac, takže trochu tu pobiehame a trochu tých peňazí nazbierame, aby sme si ich mohli vyupgradeiť, aby boli čo najlepšie, takže vyupgradíme si to tohto úplne na maximum, čo teda zatiaľ ide. Zase trochu nazbierame a vyzerá to, že aké upgrady tu ešte sú možné. Takže si ich trochu ešte vyupgradujeme a vyzbierame peňazí, aby sme si ich mohli vylepšiť čo najviac každopádne. Tak si ich tu povylepšujeme, tak vyzbierame plno peňazí a ideme sa pozrieť cenu tých upgradeov, čiže predsa len nemôžeme ešte niečo vylepšiť. V indexe tu vyzerá, že máme týchto troch, to sú zatiaľ tie najhorší, teda iba tie obyčajný common. Zo 185 máme okrutých, no to je celkom málo, to potom budeme musieť asi ešte prebehnúť po oblakoch aj nejakých ďalších, do ďalších zóny, ale to už bude zložitejšie, ale každopádne vyzerá to tak, že tu ešte stále nemáme tých 100 000, ale tu by sme si mohli niečo vylepšiť v týchto obyčajných upgradoch. Tak vylepšíme to čo najviac, teda sa nám celkom dosť, až to vylepšíme teda poriadne na maximum, čo najviac sa dá, aby sme potom mohli ísť aj do tej ďalšej zóny a zatiaľ skúsime, nie sme až také rýchli zatiaľ, no to ešte nejdeme, ešte počkáme, ale tento tučniak vyzerá celkom zaujímavé, no a mne nezostáva nič iné, ako tu naďalej pracovať, takže rozhodne kliknite na tlačítko odberu, vedľa tlačítko zvončeku, kliknite na tlačítko lajku a zdieľajte toto video všetkým, okrem toho bude rád, ak by ste toto video a vychválili, to je rozhodne mi ho vychválte, je tam taká ikonka, ktorá sa volá hype alebo vychváliť. A od ďalšieho videa zase čau!